No, pána Krausa sledujem občas, keď sa mi podarí a je to veľmi zábavná show, pri ktorom sa veľmi rád nasmiem, tak teraz som dostal to pozvanie, tak je na rade na mne sa zasmiať. No, predstavu celkom nemám, na čo sa môžem pýtať, ale som pripravený, že to budú otázky pod pazuch. No určite áno. Či pán Kraus má rád miešané koktejly, lebo tak ja som z toho prostredia, takže dúfam, že si aj spolu zamiešame. Veľmi, veľmi sa teším. No tak práve som vystúpil z lietadla z Londýna, takže bola to dlhá cesta na tú show, ale sa veľmi teším. Takže poďme na to.